Drahí bratia, sestry, nikomu z nás sa nepáči pretvárka. Je dôležité, aby mal človek priamu chrbtovú kosť a zostal vždy taký, aký v skutočnosti je. Veľmi jasne sa tejto záležitosti vyjadruje aj sám Ježiš v dnešnom evanjeliu. Ak vaša spravodlivosť nebude väčšia ako spravodlivosť farizejov a zákonníkov, nevojdete do nebeského kráľovstva. Vieme, že tieto vážne slova adresoval ponajprv farizejom a zákonníkom, ktorí síce zachovávali Božie prikázania, ale robili to iba navonok, aby ich chválili iní a obdivovali. V srdci však uvažovali a konali inak, čím sa hnali do záhuby, lebo ich srdce bolo ďaleko od Boha. Kvôli tomu Pán porovnáva spravodlivosť vonkajšiu a vnútornú. Mnohí totiž žili v tom, že stačí byť navonok pekný, ale nie je už dôležité, ako vyzerá ich vnútro, ich srdce. Vidí nám niekto do srdca? Ľudia nie, ale Boh áno. Preto je veľmi dôležité vedieť, čo sa v ňom skrýva. Vyplýva to aj z Pánových slov o našom zmýšľaní, teda o vnútornom prejave, keď hovorí: pred súd pôjde každý, kto sa na svojho brata hnevá. Tieto slova sú neustále aktuálne. Sme svedkami, ako mnohí ľudia zaznávajú morálne hodnoty, pošliapávajú a nivočia ľudskú dôstojnosť, beztrestne zabíjajú nenarodené deti. Je to však beztrestne aj pred Bohom. Čo myslíte, kedy sa zlodej stáva zlodejom? Varí až vtedy, keď niečo ukradne. A nie vtedy, keď si robí plány. Už myšlienkou na krádež sa vo svojom vnútri stáva zlodejom. A zostáva ním aj vtedy, keď sa mu nepodarilo krádež zrealizovať. Aj keď pred ľuďmi bude bezúhonný, v srdci už spáchal vážny hriech. Takisto je to tomu aj s hnevom, žiadostivosťou, alebo rôznymi pohľadmi. Stačí mnohokrát iba vhodná príležitosť, aby sa stali skutkom. Možno ste počuli niekedy povedať: radšej by som ho zabil. Možno sme v hneve tak povedali aj my. A hoci to boli iba myšlienky vyrieknuté v hneve, už aj tie Ježiš považuje za hriech. Lebo čo ak raz sa naskytne vhodná príležitosť? Každý skutočný vrah mal najskôr hriešnú myšlienku, ktorá neskôr prešla do skutku. Ježiš však dobre vedel, že vyhýbať sa tejto forme zla bude od nás vyžadovať obetu, sebaovládanie, silnú vôľu a pevnú chrbtovú kosť. Aby sme dokázali žiť podľa jeho slov a zachovali si čisté vnútro a čisté srdce, prichádza nám na pomoc. Ponúka sa pri každej svätej omši ako chlieb života, ktorý, keď budeme často prijímať do čistého srdca, posilníme tým svoje vnútro a tak sa pripravíme na odolávanie zlému vplyvu okolia, ktoré zaznáva všetko, čo je sveté. Ježiš nás čaká, chce nám pomôcť, chce k nám prísť. Otvorím mu moje srdce. Som ochotný vyhodiť z neho všetko to, čo je zbytočné. Všetko to, čo pred ním zatvára dvere. Ježišu, viem, že akákoľvek pretvárka, farizejstvo sú ti odporné. Chcem svoje vnútro upraviť podľa tvojich slov a dokázať, že s tebou žiť je zisk, šťastie, radosť a skutočná láska. Chcem ťa často prijímať do čistého srdca. Daj mi silu, aby som to dokázal. Amen.